Ale poviem iné. Je tu pán Valášek, veľký odborník na zahraničnú politiku. Tak ja si takto zahraničnú politiku Slovenskej republiky nepredstavujem ako vy, pán Valášek, v PSK. Pretože tí hlavní poslanci, ktorí išli nakydať na Slovensku republiku v Európskom parlamente. Tí, ktorí dali také vzájane, napíšem to podanie, ale hlavne skôr udanie na svoju vlastnú krajinu. Je na čele Hojsík, Bilčík, to sú všetko jeho poslanci. Ďuriš Nikolsonová, Jurzica, Rú Lexman, Michal, Polák, Štefanec, Viezik. Naši vlastní slovenskí europoslanci, ktorých občania tejto krajiny tam zvolili, kidajú na svoju vlastnú krajinu. Slovensko je suverénna krajina, vždy ňou bude. My sme hrdí členovia Európskej únie, ale nikdy sa nebudeme správať tak, že sa budeme podliezať Bruselu, že budeme špiniť na vlastnú krajinu, ale budeme vždy hájiť záujmy Slovenskej republiky a ja vám garantujem, že žiadna procedúra, ktorá by nám zakázala eurofondy alebo ich pozastavila, pokiaľ to nebudú iniciovať naši PSK a iní poslanci Saskársky v Európskom parlamente, nikoho ani nenapadne.